4 komplexné cviky, ktoré ťa pripravia na silový tréning. Poďme na to. Prvý cvik je polovičný mostík. Polovičný mostík. Potrebuješ loptu, vankúš, hocičo. Chodidlá budú veľmi blízko seba, takmer dokopy. Budú umiestnené celkom pod kolenami alebo blízko zadku. Dobre? Ruky sú pokrčené v ostrom uhle. Veľmi dôležité. Budeme robiť nádych, predchádza zdvihnutiu bokov. Tu sa nadýchuješ, s výdychom boky idú čo najvyššie hore. Krásne podsadzuješ panu. Nádych dolu, boky držíš hore len toľko, pokiaľ vydychuješ. S každým výdychom ťaháš lakte ku kolenám. Nezabúdaj stláčať loptu, hello. Nádych je dolu a s výdychom boky pretláčaš hore. Lakte idú ku kolenám a kolená ťaháš týmto smerom. Nádych a s výdychom zaťahuješ ramená, lopatky od uší preč. Poďš to trošku, predýchaj. Podsadíš panu, hrudný koš dole, pupok dovnútra, zaťaté pestie, napnuté bicepsy, ťahaj lopatky a lakte smerom ku kolenám a kolená ťaháš týmto smerom tiež. Stláčaj, vydychuj. Držíš len toľko, pokiaľ si schopná vydychovať, ale výdych trvá minimálne 5 sekúnd. Ešte raz, nádych, poď. A výdych. Lakte ku kolenám, podsaď, napni. Celotelové napnutie. Musíš to tam urobiť. Je tam veľa vecí, veľa detailov. Musíš byť schopná urobiť celotelové napnutie. Cvik číslo 1. Druhým cvikom máme opačného snežného aniela. Potrebujeme 2 malé činky. Kilo, maximálne 2 kg. Ležíš na bruchu. Začíname hore. Máme vytočené ruky palcami hore, čiže vonkajšia rotácia v ramenách. Zdvihneš, tvár sa zdvihne rovnobežne so zemou, pokračuješ v vnútornej rotácii, kedy vytočíš ruky krásne dlaňami hore, čiže vnútorná rotácia ramená, spojíš lopatky, zatiahneš ich dokopy a ťaháš pekne ruky k pätám. Krásna práca na zadné deltoidy, tricepsy a tešia sa aj medzi lopatkové svaly. Potom vrátiš späť a položíš na zem. Máme 10 opakovaní, rob to pomaličky, nechaj telo dýchať. Z vonkajšej rotácii prechádzaš do vnútornej rotácie, zadržíš 1, 2, 3, pomalinky vrátiš späť, položíš hlavu na zem. Dobre? Toto je opačný snežný aniel, 10 pomalých opakovaní. Tretím komplexným cvikom je cikajúci pes. Potrebuješ gumičku. Budeme robiť striedavé takéto laterálne unožovania. Čo je dôležité, chce ísť koleno vyššie ako členok. Zadržanie 2-3 sekundy. Máme 20 opakovaní. Pôjdeme s kolenami nad zemou. Prvých 10 opakovaní. Striedavé nohy. Koleno vyššie ako členok. Zadržíš. 1, 2, 3 a pôjde druhá. Dlane sú pod ramenami, lakte máš krásne dopnuté. Pozeráš sa dole medzi ruky, ale hlava nie je odpadnutá dolu. Dobre, vrátiš späť. Pôjdeme striedavo 20, prvých 10 opakovaní máme kolena tesne nad zemou, druhých 10 opakovaní dáš kolena na zem a pokračuješ. 2-3 sekundy zadrž, to je cikajúci pes s gumičkou a krásne zapojenie sedacích svalov, výborný stabilizátor na cviky ako sú drepy, deadlifty a všetky silové cviky. Parádny cvik, určite ho zaraď, 20 opakovaní. Posledným štvrtým cvikom je podpor ležmo a jeho celotelové napnutie. Parádna forma, ako cvičiť celotelovú tenziu. Čo tu chceš? Začíname s pasívnym plenkom. Predlaktia sú rovnobežné. Hrudná chrbtica je pekne vystretá. Výborne. Zadok nepadá dolu. Chodidlá sú na šírku panvy. Ideme postupne. Pozorne sa pozeraj, lebo všetky tieto detaily sú veľmi dôležité. A ak ich zvládneš, tak benefit z tohto cviku bude obrovský. Čo chceme? Tak poďme na to pekne postupne. Zatneme pestie. Predstav si, že chceš zmačknúť, rozdrtiť 4 vláské orechy. Hrudná chrbtica zostáva pekne vystretá. Viacej. Zaťaté bicepsy. Čiže skús zapojiť bicepsy. Je to ťažké pre ženy, ale skús. Podsadená pánva. Napneš zadok úplne na 100%. Dopnuté kolena, napnuté stehna. Tu je vytvorená krásna kontrakcia. Bicepsy, latisimi, zadok, stehna. Teraz skúsiš zatiahnuť lakte k špičkám. A 10 sekúnd. 10, 9, 8, napni, 7, 6, všetko napnuté, bicepsy viac, 5, brucho maká, 4, stále ťaháš lakte k špičkám, 4, 3, 2, viacej, 2, 1. Výborne. Tak, toto je celotelové napnutie v plenku, v podpore ležmo. Super cvik. Máme 5 x 10 sekúnd. 10 sekundové celotelové napnutie. Toto si uži a určite tam urob všetky tie malé veci. Uvidíš ten benefit.